Takže, ahoj kamarádi, rybári, rybárky, vítam vás u nového videjka. Dneska si opäť skúsime tady zachytať. Dneska máme pouze hodinku a půl, maximálne 2 hodinky, na to už som nahodil pruty. Pruty už som nahodil. Dneska si opäť skúsime to tornádo. Ja ešte donesú si zbylé veci, mám nachystané. Takže dneska si vyskúšame opäť tornádo, 20-kové kuličky, ale hovorím, dneska máme na to len nejakú hodinku a půl. Na to som rýchlo ponahazoval maximálne 2 hodky, pretože mám toho ešte spústa biehaček a vybavovaček. Takže nevždy je toho času hodne. Dneska opäť si dáme tie 20-kové kuličky od tornáda. Jestli by sa nám povedla spomenná ryba chytnúť, ja si ešte vemu vodu. Troška vody mám pripravené. Takže uvidíme, čo sa nám dneska povede. Dneska som chcel chytať na herezovce 20-kové kuličky, ale bohužiaľ v aute nemám ani jeden pitlík s herezovcem 20-kovýma. Minibojlisky som zatím som sa rozhodol, že minibojlisky tenhle týdeň nebudú používať. Že skúsim chytať na 20-kové kuličky. A uvidíme, jak sa nám bude dariť. Čo sa nám vôbec povede. Dneska je tu samý slimák po zemi. Necháme sa prekvapiť. Hovorím, toho času dneska není moc. Pretože už musím byť 11 hodín niekde. Takže zachytáme takú hodinku a půl. Max, hovorím, to by ozaj muselo byť nejaká pekná ryba, aby som to preťahol na 2 hodky. Ale uvidíme, človek nikdy neví. Videli ste u posledného videjka, že nás tá ryba prekvapila hneď pri úvode. Bohužiaľ špatnú správu, ktorú mám, nie pre vás, ale sám pre seba, že ten prúd, jak mi padnul, tak má troška poškodený blank. Tak som volal do jednej firmy, ktorí delajú servis prutu. Poslal som im to ofotené, takže podľa všetkého by to nemělo vadiť, pretože je to z vnitřnej strany. A podľa tej detailnej fotky mi odpovedeli, že je poškodený pouze lak, že ten blank není poškodený, takže ale jestli chci, abych poslal prúd, že ho skontrolujú a opravá, alebo abych si ho prelakúval, pretože není poškodené na tej strane, kde je ohyb, to znamená z venkajšej strany, ale z vnitřnej tam, kde je tlak, takže by nemal byť žiadny problém. Takže som si to poškodené miesto prelakúval a uvidíme, jak to bude fungovať. Jestli to nebude mať nejaké špatné dopady pri tom zdolávaní. Dúfam teda, že nepraskne. Ale nechám si poradiť od tých odborníkov a uvidíme, no. Bohužiaľ, on jak padnul s navijákom smerem dolu, tak to pod prvním očkom poškodil, ale je to len takovej ozaj povrchovej škrabanec. Takže uvidíme, no. Jestli nevydrží proste a zlyhá pri nejakej rybe, tak bohužiaľ budú musieť ísť do nových prutů. Už som sa kúkal na nejaké nové technológie prutů. Teďka má Jive Fishing hodne dobré pruty.
Takže už mám aj takového favorita, do ktorého by som šel, akurát ma mrzí, že sú hodne tvrdé ty prutinové. Nenašiel som prut podobný tomuhle s takovouhle akciou. Takže chcel by som pruty s plnou akciou od navijáku až po špičku. Proste to jde do 90 stupňového uhla. A tie, ktoré ma hodne zaujali, tak tie majú koncovú akciu jenom a sú dosť tvrdé. Sú to až dokonca 130 gramové, čož není moja šálka kafe. Nemám rád také tvrdé pruty, ale budú ešte hľadať od iných výrobcov. Hodne ma zaujali pruty od Tyku, od firmy, od ktorej mám navijáky. A sú to pruty s plnou akciou, ale bohužiaľ tá cena je tam neskutočná u tých prutov. Tam sa to pohybuje od 4000 nahoru, čož je za jeden prut u mňa ako nezmysel. Dajú sa zakúpiť levnejšie pruty a z dobrou, dneska tí materiály, ten uhlík, tá T24, ako je bežná už u každých prutov, takže tá kvalita prutov by mohla byť prakticky asi stejná v nejakej cenovej relácii kolem 2000 za prút. Samozrejme, tie tyky tam dávajú, myslím si, že aby som nekecal, myslím, že to je 30 až, čož je ten najkvalitnejší uhlík. No uvidíme, ešte to nemám premyslieť, uvidíme, jak budú makať teďka, jak bude makať tenhle prúd, kolik vydrží. Potrebujeme nám zdolať do posledného videjka, už sme nedostali na zábier, takže potrebujem s tým pravým prutem proste udelať nejakú väčšiu rybu a potrápiť ten prúd na tvrdo, jak zareaguje a uvidíme. Schválne pri nejakom zábere ryby dám tomu prutu porádnu nakládačku, aby ma pak nesklamal pri nejakej ozaj trofejnej rybe. Takže jestli budeme mať nejaký záber, ucítim, že to je vatčá ryba cez 80, tak skúsime mu dať na frak tomu prutu, čo vydrží. Takže inak som zvedavý, že čo dneska udeláme, jestli udeláme tu nejaký závier. Včera som si bol opäť zakrmiť, dal som tomu asi 3-4 kg peletiek. Hovorím, dneska máme toho času hodne málo. Občas, jak ste mohli vidieť asi v druhom videjku spätne, sme čakali na kapra 3,5 hodiny, pokud došiel zábier. V tom poslednom videjku to bol fofr. Ten první záber došel po pár minútach, ten druhý záber došel asi po hodine a půl. A pak už nic, takže uvidíme, čo dneska. Jak sa nám to rozjede dneska, jestli sa nám to rozjede vôbec. Teraz som dal asi 4 kg peletek. Dal som opäť mixujem tie peletky, to RS ovoce s týma žltýma kukužično-žebkovýma. Tak uvidíme, čo nám sem stiahlo dneska. Na obidvoch prutoch je tornádo. Opäť som nahodil tornádo. Hovorím, chcel som chytať to RS ovoce 20-kové kúle, ale bohužiaľ som prešiel všechny pitlíky, čo mám sebou a pouze RS ovoce nemám. Mám jenom mini bojlisky a tí som sa rozhodol, že teďka na určitý čas vysadím. Nebudú chytať na mini bojlisky a na tí malé návazce, na tie jemné návazčeky. Skúsime chytať na tie ronirigy, tie väčšie ryby. A uvidíme, čo sa nám povede. Zatím hladina je tichučká, dneska je takové, keď aj slničko. My sme v stínu, takže super počasí. Není ani zima, ani teplo. Takto bych si predstavoval celé léto. Kedy by bolo takové počasie, jak je dneska, tak super. Takže uvidíme, ja si vás stopnu a pustím si vás pri nejakom zábere. Jestli nejaký záber do 3,5 hodiny udeláme, byl bych rád.
Máme pol hodinku za sebou, zatím nic. Už som to jednou prehodil. Dal som novú zmes do krmítek. Kuličky tornáda som nechal, byli krásne odbalené. Takže tie som nechal, nahodil som naspäť. Zatím nevidíme žiadnu rybu, občas nejaký prejezd vlastcem. Nejaké len úplné klepnutí do vlascu. Takže nejaká ryba tam jezdí, ale zatím bez zábieru. Uvidíme, jak sa nám to bude odvíjať ďalej. Na obidva prúty boli nejaké prejezdy, tak radej som to prehodil, skúknul som, jestli je všechno v pořádku. Dal som nové krmení do krmítek a poslal som to naspäť. Uvidíme, čo sa nám udeje. Vidieť, že tam tí prejazdy ryby sú. Teď som to videl na špičce, na vlasci. Že necháme sa prekvapiť. Úžasné, dneska úžasné počasí. Krásne nejakých 22 stupňov jenom. Občas pod mráčkem, občas sluníčko. Dneska má byť takové, má byť maximálne 24. Opäť bol prejazd na tú levou, keď policajt nezareagoval. Takže ryba sa nám tam pohybuje. To krmenie tými peletkami funguje výtečne. Tenhle rok, první rok sme ich vyrobili, první rok s nimi chytám asi od března, nebo jak som začínal sezónu a nejako neskutočné. Neskutočne som prekvapený. Minulý rok sme krmili bojlisma a dá sa říct, že netvrdím, že by to nebolo špatné alebo nebolo dobré, ale proste myslím si, že tietok peletky to bude tam asi ploušť, asi nic. Myslím si, že tietok peletky stiahnu tú rybu rýchlejš. Podľa môjho názoru a efektívnejšie. Že to nebol záber, bylo to asi len do vlascu. Tohle to mohlo byť takové viditeľné, že tá ryba to chytla chrbtem. Že tá ryba si to zachytila chrbtem do toho. Si myslím. Že to nebol regulárny záber tohle, ale tady máme poškodený vlasec troška. Už ne. Som ho zrovnal. Mám tam nejaký drganec. Je to voľnobežné brzdy a pri tej manipulácii sa mi hodne povolujú. Neviem proč. Jak to povolujem, tak tá dvojkrídlová matice sa povolí troška. Ale dobrý, uvidíme, no. Necháme sa prekvapiť. Podľa mňa to bol prejazd chrbtem. Takže vôbec som nic necítil a tá nástraha nebola vôbec poškodená ani posunutá na tom rovníku. Tak ja si vás stopnú a pustím si vás pri nejakom zábere. Kamarádi, máme 40 minút za sebou. Opäť som to prehodil teďka. Zatím okrem toho to, čo sa chytla tá ryba za chrbet, spravila takový plachej poplach zábier, tak odtedy zatím nic. Hovorím, občas je vidieť na tých špičkách prejezdy, ale zatím
Žiadna ani ryba sa neukázala na hladine. Tak uvidíme. Snažím sa to prehadzovať každých tých 15-20 minút. A to tam leží s čerstvou krmitkovkou. Tak uvidíme. Spravím si kapčo ešte. Ešte máme pred sebou tak nejakú maximálne hodinku. Maximálne a uvidíme. Takže kamarádi, máme posledných 20 minút. Zatiaľ absolútne nic. Úplne bez zábieru. Uvidíme, možno tomu dáme navíc nejakých 20 minút ešte. Zavolám si, že dojdu pozdejc. Vôbec absolútne nejaký prejazd cez Vlasec byl, ale nič regulérneho. Že uvidím. Snáď docílime aspoň jeden zábier. Prvý zábier, nejaké poskakovanie nám došlo. Nejaký ploušť. Jasne. Jalec. Takže konečne sa tá ryba pohla nejaká. Pred koncom videa. A pred koncom som si obvolal veci, tak dáme tomu ešte pol hodky navíc, takže máme cca hodku ešte pred sebou, takže takové jalec. Ale aspoň, že sa tá ryba pohla, pretože bola hodinu aj nieco bez zábieru, takže budeme šetriť minútky. Máme tu první jízdu. První jízda konečne sa nám ukázala nejaká ryba. Vôbec som netušil, že co sa deje, pretože obidva nám padli. Je to kaprík, nie je to žádný velikán. Mikrofón nám jde. Takže po 15 minútach konečne nejaký regulárny zábierík. Nejaký zbiesilec malej. Ale poteší. Je to takový divný záběr nejdřív. Hodně to kope. Uvidíme. Jede k nám. No, nie je to žádný obr, ale je to nejaká
Malý lisák je to. Ale poteší ich konečne. Hodinka a půl aspoň něco se nám to ukázalo. Na tom druhom prute nevím, čo nám to poskakuje. Dáme si to až sem. To takový. Čekaj, kde to máme? Máme chytlej. Dole větev. Chytili jsme dole nějakou větev. Doufám, že mi to nepoškodil lasec. Pekneme si to voze. Tam je ten Ronirik píchnul do podběráku. Tak. Už sa nám to odhľadačkou to. Dobrý. Dole je větev pod náma. Taká. Aby není to žádný velikán. To typu bych nějaká 65. Uvidíme. Tak si dodáme nějakou halabala. Lisáček. Ukáž sa. 67. Takový malej tlustý. Malej tlustý lisáček takový. Pěkný. Nevím, či ten foťák nemám blízo. Teďka zase musím si nájsť nejakú pozíciu, aby som ho dobre nadstavoval. Šup, nájdem. Opäť som si brýle nehal na ksichte. Potešil. Niekedy malej, ale potešil. Takže po hodine a pol jeden nejaký jalec. Nožičky som si nenadstavil na tom statíve, za to byl tak naklonený. Ale jo. Dôležité je, že sme dělali nějaký záběrík, takže si vás pustím. A zkusí to. Takže kamarádi, máme tu záběr. Máme tu záběr, len som telefonoval akurát. Som ho nestíhal. Máme tu opäť jízdu od kapra. Opäť mi poťahol krmítko nahoru. Uvidíme, jede dolu proudem. Dúfam, že sa nechytneme o tuhle.
Vyjel nám nahoru. Máme nejaký 15 minút chytania. Akurát som si zalil kafe, takže udelám si ešte kafe tady. A chcel som skúsiť prehodiť. To opäť takovej menšej. Je to úplne malý lisáček. Ale jízdu spravil hroznou. Keď je vidieť, že to bude o tej malej rybe. Keď je vidieť, že to bude o malej rybe. Odepnula si tady. Takže krmítko mám dolu. Tak. No, nie je to taký lisáček malej. Ja vám ho len dám pred kameru. Takovej, ale ani ho nebudú miežiť. Opäť telefonát, už som mal byť niekde. Som si to predloužil, ale lidi furt otravují. Je takový malý lisák. A schválne. Asi myslím, že 60 má. Je nám orientačne. 57, má 60. Takže ešte máme takých posledných 15 minút chytania. Vidíte, telefonát som ukončil pri zábiere rýchle. Teďka opäť. Ja mám rád takovú rybačku, když niekto otravuje. Ja môžem si v klidu to chytať. Takže kamarádi, máme tady koniec videjka. Bohužiaľ už sme žiadny záber neudelali. Uplynulo už 20 minút príč, takže už musím ísť. Proste udelali sme dneska pouze 2 malé kapríky. Pekné kapríky, ďakujeme za ne. Takže dnešný lov celkom taký úspešný. V týchto horúčavách dá sa povedať, že tí 2 kapríci sú solidný úlovek, ja si myslím, a uvidíme. Teším sa na vás u příštího videjka. Pokúsim sa to příští videjko udelať nejaké dravce. Zachytáme si na nejakú mŕtvú rybku, uvidíme, nájdem nejakú lokalitu, kde by sme si zachytali na nejaké mŕtve rybky, skúsime nejaké dravce si chytnúť. Snad to vyjde, uvidíme, ak budem časové na tom mieste, nachytám nástrahové rybky a teda. Takže pokúsim sa o to a teším sa na vás u ďalšieho videjka. Ahojte všichni.